Langoš sa stal symbolom neschopnosti a šikány Ficovej vlády. No to najhoršie, čo súčasná vláda urobila, je daňový bordel pre podnikateľov, ktorý najlepšie pochopíte práve na tomto langoši. Poďte sa so mnou pozrieť. Keď zjete langoš priamo na prevádzke, musia vám zaúčtovať DPH vo výške 5%. Keď si langoš chcete zobrať so sebou, musia vám zaúčtovať DPH vo výške 19%. No a keď si langoš objednáte cez kuriéra, dopravu vám účtujú DPH 23%. No pri jedle to nekončí. Podobné daňové sadzby sa uplatňujú aj pri nápojoch, napríklad takej kofole. Keď ju vypijete na mieste, uplatňuje sa DPH vo výške 19%. No keď si ju zoberiete so sebou, musia vám zaúčtovať DPH vo výške 23%. No a tento daňový bordel spôsobila súčasná vláda. Množstvo daňových sadzieb a okrem toho ich už aj niekoľkokrát menili. No a namiesto toho, aby podnikateľom pomohli, ich iba donekonečna šikanujú. Čašníci či majitelia reštaurácií tu predsa nie sú na to, aby boli daňoví experti, aby neustále rozmýšľali nad tým, akú daňovú sadzbu majú uplatniť. A štát tu nie je na to, aby všetko komplikoval a potom podnikateľov ešte aj šikanoval. My hovoríme, že stačilo. A preto celý tento daňový bordel upraceme a systém zjednodušíme, tak aby sa tu žilo aj podnikalo dobre. Pretože dosť bolo šikany a dosť bolo Fica. Nezabudnite ma sledovať, ukážem vám viac príkladov tohto Ficovho daňového bordelu, ktorý spoločne upraceme.